Študenti žurnalistiky si vyskúšali prácu stredoškolských učiteľov, čím sa zapojili do prípravy alternatívnych učebných osnov k predmetu mediálna výchova. Tento projekt v podstate sa začal realizovať už takou predprípravou, keď bol robený taký malý prieskum, že či sú ochotní do takého projektu ísť. Žiaci gymnázií by mali spracovať 10 božích prikázaní podľa ľubovoľného výberu. Snažili sme sa vytvoriť mediálny obsah, ktorý sme sprostredkovali študentom s tým, že nešlo o to poukázať na to, čo prinášajú dnešné médiá. Išlo o to vlastným tvorivým spôsobom spracovať danú tému, ponúknuť ju študentom, aby sa nad ňou zamysleli, respektíve aby ju začali vnímať a chápať po svojom. Následne aj títo študenti budú vlastne vytvárať takéto mediálne obsahy, ako sme spravili my. Mladí lektori sa snažili v gymnazistoch prebudiť túžbu nadobudnúť praktické mediálne zručnosti a zároveň s nimi diskutovali o viacerých rizikách novinárskeho povolania. Mali napísať už konkrétnu správu a podať ju tak, ako by ju oni podali svojim čitateľom. A snažili sme sa študentom približiť to pozitívne, ale potom sme ukázali aj druhú stránku toho, nejaké medializované rozvody, či už takých známych osobností, aby to bolo približené mladým ľuďom. Výsledky tímovej práce gymnazistov v oblasti mediálnej výchovy budú známe začiatkom júna.